Dostali sme do vydavateľstva veľa dotazov, kedy bude ďalšia knižka. Tak sme sa zišli s autormi opäť Tatarák a vymysleli sme, že tentokrát bude stredná knižka, ale prevedenie také, aké ešte na Slovensku nebolo. Celá knižka je orezaná, celá knižka je potlačená ako jeden obrázok. Môžeme to točiť dookola, stále máme komplexný, ucelený celo. Tak takto vznikla druhá knižka a pri tejto druhej knižke pán Peter aj bol veľmi smutný, lebo povedal, že je tak dokonalá, že toto už sa prekonať nedá. A je k nej aj darček, aký? V každej luxusnej knižke vždy pripravím aj nejaký pekný, milý darček. Vzhľadom na to, že jedná sa o knižky pre ženu, knižky, ktoré pripomínajú lásku, príjemnosť, tak sme si vymysleli, že jedna nádherná hudvábna šatka by určite naše čitateľky potešila. Dali sme ju vyrobiť v Taliansku. Táto kniha patrí medzi tie, ktoré sa píšu celý život, pretože v tej knihe je veľa nových vecí, veľa nových textov, ale siahol som aj do vecí, ktoré boli, povedzme, dve, tri veci som vybral, ktoré boli už voľakedy populárne ako piesne. Sú to zhodou okolností texty, ktoré som písal pre Mira Žbírku. Okrem toho, samozrejme, sú tam veci, ktoré som, ako sa hovorí, a no, kôš veľmi pomáha. Že veci, ktoré povedzme, že zahodíte, ale v istom kontexte vám veľmi pomôžu robiť tie výplne v tomto type knihy. Lebo toto je kniha, ktorá je, by som povedal, naozaj v tom najlepšom slova zmysle skonštruovaná. Je urobená tak, aby bola veľmi plastická a aby sa dobre čítala, aby mala takú istú ľahkosť v sebe. Ale ako viete, keď má byť niečo ľahké, tak je, za tým je veľa toho ťažkého. Takže tá kniha je takto akože urobená týmto spôsobom a samozrejme, že ja som mnohé veci robil v kontexte s tými ilustráciami fantastickými, Martinovými. To je tiež veľmi dôležité, aby to tvorilo jeden celok a takisto, aby som pani upravovateľke tiež dal isté možnosti, aby sa s tou typografiou pohrala. Dôležité je, že toto je kniha, ktorá je naozaj veľmi, však to vidíte, že je exkluzívna, krásna a dnes samozrejme je knižná kultúra na vysokej úrovni, čiže nie je to tak ľahké celkom, ako sa ešte odtiaľto teda nejakým spôsobom odskočiť do nejakej naozaj exkluzivity. Ale je to tam, to je výber tvaru, papier, asi aká bude, ako bude vyzerať, plus tá šatka, ktorá je samozrejme k tomu tej kolekcii pridaná. V tej knihe je napríklad priložený taký list. Tú knihu môžete dať dokonca do dedičstva, ako niečo, čo je vzácne, alebo taký darovací list. Čiže je to niečo, čo je inde, ako hovorím, keď vôjdete do knihkupectva, kde je množstvo krásnych kníh, ale táto je ako keby niekde trošku ešte inde. Dnes ste boli krstnou mamou krásnej knihy. Čo to pre vás znamená? Ste často krstnou mamou? Ne, nejsem. Tohle byla obrovská čest pro mě, nemohla jsem ji odmítnout a všechno to bylo tak jako zvláštně, že to někdy to tak zapadá dohromady všechno, jo? A já na tyhle věci věřím, takže i když normálně v úterý nemývám čas, tak teď všechno šlo tak, že ten čas byl, takže jsem na to hnedka kývla a bylo mi velkou ctí. Pán Peteraj vám napísal dva texty na váš nový album a vy ste ho dnes prekvapili novým klipom. Ako vás to napadlo, ako sa to zbehlo? Já jsem věděla, že pokud sem přijedu, tak musím mít něco extra pro Kamila, něco, nějaký dárek, něco, já jsem říkala, tak parfém, no tak ne, to ne, jako to a moje dvorní paní režisérka Marie Grossu, se kterou teďka často pracujeme na videoklipech, tak jsme dali hlavy dohromady a říkáme, no ale teď je tam ještě ta krásná písnička ve slovenštině, nádherná, zkusíme na ní něco, no a vznikl tenhle ten videoklip a zase. Všechny dveře jsme měli otevřené, zámek byl k dispozici, šaty padly jako ulity, prostě všechno bylo tak tím jako vesmírem vedeno, že to tak mělo být a na to já věřím. Kamil mi poslal najprv rukopis, ktorý som si mnohokrát prečítal, najprv v celku, potom po kúskoch, po častiach, aby som sa do tých básničiek ponoril, lebo ja veľmi rád čítam Kamilovú poéziu a Kamilové texty. Mnohé sú také, že ich vnímam
tie pointy, úplne tie pointy v pozadí až na druhý krát. A až následne potom som začal kresliť ako obrázky. Ale aj tým, že s Kamilom už robíme šiestu knižku a poznáme sa už od roku 2008, pomerne dlhú dobu, stali sa z nás priatelia, tak už aj trošku vnímam takú tú jeho rovinu, že sme pomali na jednej takej strune, ako keby sa dalo povedať, že je mi blízka už jeho poézia a aj sa mi už takou radosťou robia tie ilustrácie k tej knižke. A táto knižka bola výnimočná tým, že vyslovene mne sadla téma. A je tým, že knižka je venovaná láske ako takej a ja mám veľmi blízky vzťah k ženám, mám rád ženy, ja som aj v obklúčení mojich troch žien doma, tak o to viac a o to ľahšie a o to s väčšou radosťou sa mi tá knižka ilustrovala. Takže mojou úlohou bolo skĺbiť nádherné ilustrácie Martina Augustína s úžasnými básňami Kamila Peteraja. A v podstate to čaro tejto knihy spočíva v tom, že oni sa úžasne doplňajú. Čiže ja som robila typografiu, zoradenie stránok tak, aby divákovi stále to oko po každej stránke sa malo čomu potešiť a malo dôvod tú stránku otočiť a ísť ďalej. A myslím si, že tú knihu sme robili s veľkým kusom lásky, všetci traja a že je to na nej cítiť.